Najprv by som sa chcel poďakovať. Veľkú chválu chcem dať drahú pánovi, čo robil pre mňa. Za druhé sa chcem poďakovať všetkým vám, ktorí ste sa modlili za mňa. Ďakujem vám veľmi pekne. Veľmi si to vážim, veľmi si to cením. Ako začať? Bol som veľmi chorý. Začalo to tak pred 3-4 rokmi. Prečo rozprávam po slovensky, ani neviem. Normálne vaquera romanes. Ale tak mi dal pán, nech rozprávam po slovensky. Začalo to pred 3 rokmi, som bol chorý. Mal som astmu. Neviete, možno, že niektorí viete, čo to je, možno, že niektorí počuli. Trošku vám vysvetlím. Astma je, ťažko sa dýchá človeku, je chorý na pľúca, ktoré zabraňuje dýchanie ciest. Pľúca sa stiahnu, človek sa nemôže nadýchnuť a vydýchnuť. Proste celú energiu, celú silu, čo má, zoberie a nevládze. Sú také dni, že sa nemôžete nadýchnuť. No proste, že odpadnete. A som trošku študoval ju, čo môžem robiť, čo ako všetko. A nepomáhalo nič. Bral som tabletky, tie spreje, všetko, nič nepomáhalo. Tak som začal prosiť nášho pána, nech ma uzdraví. Ale zo začiatku som ho nechcel obťažovať. Nechcel som ho obťažovať. Hovoril som, a však sú ešte aj horší na tom niektorí. Majú rakovinu. Prečo by som ho mal obťažovať? S mojím. Však ja sa vyliečím. Ale nešlo. Nešlo to. Nešlo. Tak som začal ho prosiť. Modlil som sa, Pane, zober za mňa túto chorobu ktorú mi fakt strpčuje môj život. Nemôžem dýchať, nemôžem pracovať. Chodím do práce tak, že naozaj zo celých síl, čo mám, odpusť mi, Pane, keď som niečo zhrešil. Odpusť mi. Odpúšťam aj ja mojim, ktorí na mňa nadávali, proste všetko, odpusť mi. A nič. 3 dní, 4 dní, stále to isté, týždeň, mesiac, to isté. Pýtam sa, no, Pane, čo som spravil, Sokerdju, co s teba noky máš? Prešlo 3 dní, 4 dní. Zase som sa pýtal. Sokerdju. A potom tak stojím a hovorím. Boh chce, aby si bol chorý. Boh chce, aby si bol chorý. Ty. Nie. Hovorím, to je ten, ktorý nám strpčuje náš život. Ktorý len čaká na tú chvíľu, kedy ti zoberie z tvojho života a ti bude robiť naozaj to peklo zo života. A v tom momente som si povedal, vypadni z môjho tela a zmizni na šťup. Amen.
Tak veľmi sa to neprejavovalo, že som bol veľmi už lepšie a lepšie, ale už Boh pracoval na tom. Tak po novom roku, no pred novým rokom ešte mi tak dával, stále som bol na Facebooku, no proste tak som zabíjal čas. A na Facebooku mi dal náš pán. Niečo tam bolo, nejakí doktori tam rozprávali niečo, tak som na to klikol. A počúval som, a tam rozprávali o astme. Že môžete si, tí, ktorí sú na astmu chorí dlhodobo, alebo čo majú tú bronchitidu, tí fakt silní astmatici. Táto vakcína by im mala pomôcť. Tak som ju prehodil naspäť a zase mi prišla. Potom hovorím mojej manželke, pozri, stále mi to chodí, neviem, asi to pôjdem, objednám to a vyskúšam. Tak som to vyskúšal, dostal som tú vakcínu. Tak po mesiaci bolo lepšie s dýchaním, môžem povedať, ale všetko pracoval na to náš pán. No, po novom roku, 2. januára, tento rok 2020, tak bolo zle, že som musel ísť na pohotovosť. Môj syn, Slavo, prosil ma, oco, poď. A ja som stále hovoril, nie, zajtra mi už bude lepšie. Tak mi povedal, oco, vieš, môžem ti niečo povedať, lebo si veľmi tvrdohlavý. Vieš, keď mama tvoja, alebo dedo, keď sú chorí a tiež trvajú na tom tak, jak ty, povieš im, nie, sadneš do auta a ideme. Tak počúvaj aj ty na mňa, oco, ja ti len chcem veľmi dobre. Mám ťa veľmi rád, záleží mi veľmi na tebe. Tak, jak keď záleží na tvojich rodičov, tak mne záleží na tebe. To som povedal dobre. Tak prišli zo cerkvou, mojou tiež zo Silvíkov, dvaja, ktorých veľmi ľúbim. Veľmi pre mňa znamená moja rodina. Amen, ďakujem ti, Pane. Tak v ten deň ma hospitalizovali, ostal som v nemocnici. Ja som sa pozeral na tých doktorov, na tie sestričky, ktoré ma ošetrovali, ktoré mi dávali tú prvú pomoc. Takto som ešte nikdy nevidel. Nikdy v živote som nevidel, ako zaobchádzajú s pacientom tak krásne. Hovorím, to sú Božie ruky. Božie ruky, lebo vám poviem jednu vec. Tam, kde Boh hospodári, tam sa aj dobre darí. Ale určite by náš Pán nedal by niekomu takú veľkú zodpovednosť, aby liečil ľudí. Všade, kde je doktor, tam prikladá aj náš Pán Ježiš ruky. Skrze neho som sa ozdravil. Amen. Tak, že som na druhý deň stal, iba necelých 24 hodín som bol v nemocnici. Ja som stal a prvé, čo bolo, plný nádych. Som odstal v nemu úžasne. Druhý nádych. Cíti veľmi dobre. Tak ma prepustili domov. Deň čo deň som sa cítil veľmi super. Som bol veľmi šťastný. Deti moje, dcera, Slavko, stále ma hladkali po chrbte, otco, ako ti je, manželka, Sara.
kým pecka. Amen, amen. Ďakujem vám. Ale jednu vec ešte som nepovedal, tú najpodstatnejšiu. Prešli asi 4-5 dní po tom, ako som bol hospitalizovaný, čo som sa vrátil domov. Tak už večer bolo, väčšinou si idem ja hore prvý ľahnuť. Manželka stále popratá, čo je veľmi pekne ďakujem. Pripravím do práce jedlo, všetko pripraví a tak si ide ľahnuť popratá. Milujem ťa. Ja som si išiel ľahnuť do spálne, si ľahnuť. Tak som ležal. Premýšľal som o nej, ani neviem, o čom som premýšľal. Proste veľmi som sa cítil súprovo, rád. Zrazu, čo, ďakujem nášmu Pánu Ježišovi Kristovi. Zrazu niečo ma tak. Čo sa deje? Čo to je? Čo je to? Viete, máte mobil, si prezeráte fotky takto. Si to prelistujete. Tak na začiatok mi listovalo moje hriechy. Moje hriechy, bratia a sestry. Tak mi to priateľ hovorím, že čo je to? Solarina dá. Čo sa so mnou robí? Čo je to? Nechápal som. A Bela ma len poticho, pozeraj. A mi zastal na jednom obrázku. Na jednom obrázku mi zastal. Na moju hodinu. A pri každom obrázku, ktorý mi prehadzoval, som vedel, o čom sa baví. O čom sa baví so mnou náš Pán. Zastal na mojej rodine. Vedel som, o čom baví sa so mnou. Ja som nemal slov. Koľko hriechu som napáchal mojej rodine. Koľko bolesti. Za čo sa veľmi ospravedlňujem. Potom tie fotky šli ďalej. Len pozeraj. To bolo ešte silnejšie. Sám mi ukazoval, kedy som ho prosil, nech uzdraví mňa. Som mal problémy s kolenom. Moju manželku mala veľké problémy s chrbticou. Potom ukázalo mi moju mamu, ktorá mala rakovinu pľúc, ktorú nás Pán uzdravil. Amen. Že Pán chce vám povedať, v jednom mojom svedectve urobil toľko svedectva a toľko uzdravenia, že som si ich nevážil. Potom môj otec dostal poražku, neviem, ako sa hovorí, vysvetliť naše, za ktorého sme sa tiež modlili, mal vážnu operáciu, veľmi vážnu, ktorý náš Pán ho uzdravil a je tu medzi nami a tiež. Potom, jak mi púšťal tie obrázky, zastal na mne. A mi povedal, pozri, aj teba som uzdravil. Vtedy som sa veľmi, veľmi rozplakal. Ďakujem ti, Pane, že mi dáva silu. Naozaj.
Vtedy som sa rozplakal. A v tom mi povedal, čo chceš robiť? Ako chceš žiť? Ako chceš ďalej žiť, robiť? Čo chceš vlastne ty od svojho života? Čo? Potom sa mi zjavil takto. Takto sa mi zjavil. A jeho tvár. Ja som mu nemohol pozerať do tváre. Keď som sa veľmi hanbil za moje činy, čo som robil. Naozaj. A tak som sa rozhodol, že ho budem chváliť. A v každém prípade, kde budem ho chváliť. A som sa rozhodol, že budem žiť s našim Pánom Ježišom Kristom. Amen. Ešte som chcel... Mám ešte aj minútky. Ďakujem. Nášmu pastorovi tiež. Našim ľuďom. Zbore. Veľmi si vás všetkých vážim. Chcel by som teraz ešte... Nech sa postaví moja rodina, celá, ktorá tu je. Celá rodina, ktorá tu je. Môžete prísť všetci sem. Amen na deň. Nech ostanú na miestach. Zatiaľ. To je moja rodina. Celá moja rodina. Čo veľmi pekne ďakujem. Teraz by som chcel poprosiť všetkých mojich bratov a sestry, aby sa postavili. Ďakujem vám veľmi pekne. A týmto vám chcem povedať, náš Pán nás tak miluje, lebo mi dal vedieť, tak nás Pán miluje, tak nás Pán uzdravuje, že si to neviete predstaviť. Ja som ju zažil na mojom vlastnom mojom tele. Takú lásku dáva, že som sa neodvážil sa ho dotknúť, lebo tá žiara tak prenikala vo mne, že som plakal a neviete si predstaviť. A veľmi vám prajem, aby ste to všetci zažili. Stále to hovorím. Zažite túto lásku Božiu. Mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Ďakujem vám.